Zdravím vás po čase u trošku serióznejšieho / real talk / akokoľvek to chcete volať videa, ktoré bude pravdepodobne aj trošku kratšie, keďže nemám toho momentálne veľa, o čom by som chcel rozprávať. No ešte predtým, než sa pustím k hlavnej téme, len toľko, že ak vyzerám unavene, tak to bude tým, že je teraz 4:38 ráno momentálne. Každopádne, možno ste si niektorí všimli, že vo svojich videách sa snažím moc neukazovať zuby, respektíve keď ich ukážem, tak väčšinou tej časti sa snažím vystrihovať alebo proste nejakým spôsobom to editovať, proste dám preč kameru alebo niečo, aby to nebolo vidno. Niektorí dosť možno už aj viete kvôli čomu, keďže pravdepodobne som to spomínal už na Discorde alebo niekam, prípadne v nejakom staršom videu, možno sem tam bolo trošku vidno. No basically, moje zuby sú v strašnom stave, teraz v pondelok som bol po dlhom čase u zubára. Nebudem tu vraviť konkrétne, že ako to dopadlo, ale tak všeobecný pojem k tomu by bol asi hrôza des. Ono hlavná chyba moja v podstate bola tá, že ako som nepoužíval ešte kameru na videa, alebo respektíve som sa nefotil nejak často, tak som to nejak nevnímal, som to bral, že aký ma nebolia, tak proste je to v pohode, neriešil som to nejak, ako to vyzerá a tak. No až ako som začal používať kameru na videá a trošku častejšie sa fotiť, tak som si začal uvedomovať, že to nemôžem nechať iba tak, preto by som hlavne v tomto videu chcel toľko, že ak náhodou to máte momentálne tak, ako som teraz spomínal, tak nerobte to. Pre tých, ktorí v tomto ohľade ste v trošku lepšom stave, snažte sa si to udržať, nech nemusíte potom zbytočne takéto veci riešiť, lebo ako fakt treba sa starať o svoje telo, aj keď teda možno nerobíte videá s kamerou alebo nefotíte sa nejak často na Instagram a podobne. Najhoršie je to zanedbávať, pretože nekúka sa často do zrkadla alebo nevidíš často sa na fotkách, na videách a podobne. Tak to nejak neriešiš, že čo, však mi je jedno, jak to bude vyzerať, hlavne, že to nebolí a podobne. Ver mi, že skôr či neskôr príde obdobie, kedy možno nezačne zrovna robiť YouTube s kamerou, ale ja neviem, dajme tomu, povie si, že sem tam nejaká tá fotka na ten Instagram by nebola od veci. Potom, keď sa pokúsiš nejak normálne usmiať, tak zistíš, že to nejde. Bohužiaľ, stačilo ti, aby to nebolelo. Popravde, u mňa už dlhšie existuje taká tá iniciatíva, že proste chcel by som s tým niečo spraviť. Nepáči sa mi, ako to vyzerá a podobne. Dve veci hlavne ma od toho držia. Jedna je taká, že všetci dobre vieme, koľko si čaržujú zubári v podstate za všetko. Chcel som povedať u nás, ale nie iba u nás. Všade v podstate vo svete sú zubári drahí moc. A tá druhá vec je taká, že asi 5-6 rokov plus minus to mohlo byť dozadu, neviem teraz konkrétne, ale už nejaký ten čas to bude, sa mi prihodila taká nepríjemná celkom skúsenosť u zubára, kedy som tam bol reálne asi 4-5 hodín v kuse možno. Si vezmite, že mňa sa muselo reálne niečo fakt, že real stať, aby som sa zobral a išiel k tomu zubárovi, takže strašný pain to býval. Nebudem to tu opisovať, ale proste nedalo sa to vydržať jednoducho. A to som s tým dosť dlho akože bojoval. Ja som sa rozhodol ísť s tým k zubárovi. Prišiel som tam s jedným zubom a ten mi začal obrábať celú hubu. Čo trvalo tak 4-5 hodín, by the way. Nejakú dobu od toho, ako s tým neviem čo spravil, to aj tak začalo rovnako bolieť. Som tam musel ísť aj tak znova, kedy mi ten zub už vytrhli. Odtedy ma to našťastie už nebolieva. A od vtedy, respektíve doteraz, som neriešil nejak moc veci ohľadom zubov. Ako som začal používať kameru na videá, sa mi začalo moc neľúbiť. Keď sa trošku zasmejem viacej, alebo čo, že otvorím ústa, tak vidno to také nepríjemné. Keď sa dám takto, máte vidieť, že tie spodné ešte sú ako tak na pohľad, hej. Zadné ako nevyzerajú najkrajšie úprimne, ale takto spredu sú ako tak. A keby vám ukážem vrchné, neviem, že či ešte niečo také tu mám k tomu. Basically by som sa asi už iba opakoval. Už teraz asi som sa začal opakovať pomaly. Ospravedlňujem sa, že to nebolo nejaké gaming, funny, whatever, na čo tu ste väčšinou zvyknutí. Jedna vec je taká, že nemám ani nič pripravené momentálne. No robil som nejaké prípravy na pokračovanie Minecraft Skyblocku po dlhej dobe. A taktiež dnes ešte plánujeme asi točiť nové racy v GTAčku, takže
typujem, že sa máte celkom na čo tešiť. Tak či tak som toto chcel spraviť ako video, takže môžete to brať ako, že som to tu dal teraz preto, že som potreboval vyplniť schedule, no skôr to je preto, že som to video reálne chcel spraviť. Ako to už vezmete, je na vás. No každopádne dúfam, že som povedal všetko, čo som chcel. Točím to tu dlhšie, ako som plánoval, že budem, takže snáď som povedal všetko, čo som chcel. Dnes teda len toľko, že nezabúdajte na to, čo som predtým hovoril. Ako vždy si užite zbytok dňa a arrivederci.